predstaví vám trojizbový byt, ktorý si určite nechcete nechať ujsť. Je po kompletnej rekonštrukcii a nachádza sa v jednej z najvyhľadávanejších lokalít v meste. Vítajte na sídlisku KVP na Húskovej ulici. Obývacia izba je prepojená s kuchyňou, s dostatkom miesta na relax, stretnutia s priateľmi a rodinné večere. Byt ďalej ponúka dve útulné spálne, ktoré sú ideálne pre pohodlný spánok a kúpeľňu, kde si určite užijete každé ráno a večer. Veľkým bonusom je tichšia a pokojná časť sídliska, čo ho robí ideálnym miestom pre rodiny s deťmi, ale aj jednotlivcov. Ak sa vám byt páči a zaujal vás, príďte sa pozrieť. Ahojte.